Ahojte priatelia. Práve som sa vrátil z Ministerstva životného prostredia a z Ministerstva hospodárstva, kde som odovzdal pomerne rozsiahly 9-stranový dokument, ktorý bol podpísaný zástupcami petičných výborov z nášho regiónu. Odovzdal som to pre istotu cez podateľňu, čiže mám aj orazitkované kopie týchto dokumentov, aby sa náhodou nikde nestratili. Samozrejme, pošlem im to ešte aj mailom, nech to majú aj v elektronickej forme, aby mali uľahčenú prácu. Hlavnou pointou, alebo respektíve hlavnou námietkou tohto dokumentu je to, že naše obce majú vydané nesúhlasné stanoviská cez obecné zastupiteľstva. Jedna obec referendum, a spomína sa tam novelizácia zákona EIA, myslím, že z novembra 2025. Samozrejme, asi to poznáte z úst pána ministra Tarabu, ktorý spomínal, že bez súhlasov dotknutých obcí sa veterné turbíny nikde nemajú stavať. Preto tieto slova berieme vážne a toto bolo hlavné argumentačné stanovisko tohto dokumentu. Mimo iného, pretože namietame tam aj to, že neboli zverejnené žiadne mapy, čož nechcem to hodnotiť, proste je to divné, že sa má verejnosť vyjadrovať k niečomu a príjmať stanoviska k niečomu a vlastne nevie k čomu. My vlastne nevieme, či sa to bude týkať nášho regiónu alebo nie. Ale sme presvedčení, že je lepšie preventívne konať, ako potom plakať nad rozliatým mliekom. Každopádne ja osobne som optimista a nemyslím si, že by štát teraz chcel alebo išiel nejako ignorovať všetko to úsilie a tie stanoviská obcí a ten odpor tých obyvateľov a skúša to nejako na silu pretláčať. Ak by sa tak rozhodol, tak v našom regióne sa sformovala skupina úžasných ľudí, ktorá má k tým ľuďom bližšie ako nejakí politici od zeleného stola. A môžete si byť istí, že vás budeme konkrétne informovať, ktorá politická strana, ktorý konkrétny politik sa kde a akou mierou k tomu pričinil, aby ste im to vedeli zrátať vo voľbách. Takže berme to optimisticky, priatelia, uvidíme, či nám pošlú nejaké vyjadrenie. Zákonná lehota by mala byť 30 dní, po výnimočných prípadoch 60 dní. Neviem, či sa to podarí, pretože pani na oboch ministerstvách podateľní boli dosť nešťastné. Vraveli, že boli zaplavené stovkami, možno tisíckami listov, takže aj za to veľká vďaka a dokazuje to, že odpor není len nášho regiónu, ale celého Slovenska a ľudia to proste nechcú. Ďakujem, majte sa pekne.